Meditácia Ľubomíra Stančeka. Streda, 22. týždňa v cezročnom období. Lukáš 4:38 až 44. Kristus má moc aj nad diablom. Prečo dnes podceňujeme moc diabla? Hovorí sa málo o tom, že kresťania podceňujú existenciu diabla. Jedine Ježiš je cesta, pravda a život. Ježiš nikomu neprezrádza budúcnosť. Ježiš však rázne koná pri styku s diablom. Evanjelium pripomína, že Ježiš má moc vyhnať zlých duchov a tak oslobodiť človeka od ich vplyvu. Z posadnutého sám diabol volá: Ty si syn Boží, čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? Prišiel si nás zničiť? Viem, kto si, Boží svätý. Ježišovi stačí povedať: mlč a vyjdi z neho. Ježiš nepotrebuje kryštálovú gulu, dnes už počítač, rôzne kyvadielka, pyramídy, seansy, diplomy, ktoré môžeme vidieť v psychoterapeutických ordináciách. Ježiš nepotrebuje reklamu. Vraj vedecké a odborné vzdelania, ocenenia, vedomosti z parapsychologických seminárov a stretnutí. Je potrebné vedieť, že tak v Ježišovej dobe žilo veľa ľudí posadnutých zlým duchom, ako je tomu aj dnes. Čo to znamená byť posadnutý diablom? To znamená, že diabol už tak ovláda ľudské srdce, vôľu, rozum, city, že človek koná zlo bez toho, že by voči nemu bojoval. Zvykneme tomu hovoriť ešte jemnejšie. Hovoríme, že ide o zlú vášeň. A tá môže byť rôzna. Človek môže byť vášnivo závislý na alkohole, sexe, klamstve, ohováraní, krádežiach, liekoch či hrách na automatoch, dnes už počítačoch. Lekár povie, že ide o chorého človeka. Je to vážna situácia, z ktorej sa človek sám nemôže dostať. Môžeme povedať ešte o jednom pôsobení diabla, a to sú rôzne hnutia a sekty, kde sa rafinovaní predkladá ópium, ktoré ničí postupne, niekedy moc rýchlo a človek sa stáva otrokom. Zamyslíme sa nad genézou, ako sa diabol zmocňuje ľudského srdca. Potrebné je hneď si povedať, že diabol sa človeka nezmocňuje naraz. Diabol je taktik. Najprv spoznáva slabé stránky človeka. Tak ako Eve v raji na začiatku sa ponúkne na pohľad zlý nápad ako nezávadný. Si slobodný človek. Máš právo i povinnosť si to raz vyskúšať. Priznáva, že je to síce proti Božiemu prikázaniu, ale je to nápad, kde sa dá poznať, zažiť niečo príjemné, neobyčajné, zvláštne. Na prvý pohľad pokušenie nevyzerá ako niečo zlé. Kto sa pustí do rozhovoru, dá sa koketovať s pokušením, obdivovať iných, prirovnávať sa s inými, spúšťa u seba druhé štádium, ktoré je už predzvesťou čohosi veľkého zlého. Človek je náchylný vec zľahčovať. Čo sa mi tak zlého môže stať, keď to urobím? V tomto štádiu človek prestáva správne usudzovať, vidieť veci, hodnotiť stav, kriticky zaujať postoj. Som v práve, urážku musím pomstiť. Jeden pohárik mňa chlapa nepoloží. Potom nasleduje štádium boja. Stačí myšlienka, pohľad, jeden skutok a diabol chytá svoju korisť. Ako ťažko sa vtedy bojuje. Začína rezignácia, vzdávanie sa boja. Robia sa ústupky a zlý nápad sa už tak usalašil v mysli, že už nechce von. Pokušenie. Keď človek oslabne, tým ťažšie sa proti nemu bojuje. A pokušenie sa vracia, silnie a rastie. Amen.